začnem netradične, je to dáma. Uh-huh. Vážne! Trafil si to. Dáma, ktorú všetci poznajú, áno, je populárna známa, áno, a poznajú ju aj vďaka televíznym obrazovkám. Áno. Skvelé. My sa osobne poznáme, stretli sme sa už, áno, niekedy v živote. Až si tykáme, fantastické. To vyzerá, áno, že to je tvoja žena, Miško. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.